Starnutie je zlé. Je spojené so znížením psychickej a fyzickej výkonnosti, je spojené s chorobami a so zhoršením samostatnosti aj s nesamostatnosťou vo vysokom veku. Na druhej strane je neodvrátiteľné, to znamená čaká každého jedného z nás. Rozdiel je akorát v tom, že stárneme rôzne rýchlo, jedinec od jedinca a okrem toho aj v našom tele stárnu tie systémy každý rôzne rýchlo. A keď niektorý z tých systémov, niektorý z tých orgánov stárne rýchlejšie, tak to je veľmi pravdepodobne ten, ktorý bude limitovať náš život. Vítajte pri webinári, o ktorom si povieme viacej o tom, ako si odmerať starnutie cievneho systému. Moje meno je Dana Vavricová, pracujem viac ako 20 rokov ako internistka. A choroby, ktoré sú typické a sú spojené so starnutím, sú môjim každodenným chlebičkom v bežnej internej ambulancii. Povedzme si na úvod niekoľko čísiel. Takto nakreslené s tými farebnými panáčikmi je to jednoduchšie predstaviteľné. To znamená, priemerný vek človeka je 78 rokov. Ženy dožívajú 81, muži 74. 56 rokov je rok zdravého života. To znamená, v 56 rokoch je priemerný vek, kedy začíname chodiť po doktoroch a začíname sa na niečo liečiť. Môže to byť pre niekoho len banálny tlak alebo banálny cholesterol, ale už od 56 rokov priemerne sme pacientami. A ako vyzerá tých priemerne cez 20 rokov žltých panáčikov, kedy teda už chodíme po doktoroch a kedy ten náš život skončí, či skončí predčasne, alebo teda v tom priemere, záleží od rýchlosti toho starnutia a od vývoja chorôb, ktoré sú so starnutím spojené. To znamená, tá staroba môže vyzerať veľmi dobre, môžeme vypadať naozaj ako zdravý panáčik, môžeme užívať len lieky, ale môžeme byť naozaj aj postihnutí rôznymi chorobami alebo pripútaní až na lôžko. To znamená, kvôli tomuto je dôležité si odmerať, ako rýchlo starnem ja a eventuálne to môžem porovnať s niekým iným. Ako to potom vyzerá? Tá biela krivka to je starnutie neprirodzené, tá čierna krivka je starnutie prirodzené. Tých síl ubúda pomaličky a vlastne v posledných 10 ročiach dochádza k veľmi prudšiemu poklesu a až nakoniec sa pretkne tá čiara samostatnosti a my končíme nejakým krátkym obdobím nesamostatnosti a smrťou. Či sme na tej krivke, ktorá má väčšiu výkonnosť a dožíva rovnaký vek, alebo menšiu výkonnosť a môže síce dožívať vek, ale za cenu trombolízy, dialýzy, chemoterapie, operácie, stentovania, záleží od mnohých faktorov. Je dôležité si vedieť odmerať, na ktorej tej krivke sme. Pretože ak sme na tej bielej krivke, to je to starnutie, zrýchlené starnutie s chorobami, ktoré môže končiť v tom istom veku ako ten priemer, ale s omnoho horším koncom života, alebo môže končiť dokonca túto predtým, ale je ochudobnené o túto plochu vyčiarkovanú a to je plocha, kedy ten zdravo starnúci človek má ešte dostatok psychických a fyzických síl a na to, aby fungoval, aby sa venoval svojim koníčkom, aby sa venoval svojej rodine, aby dokázal pobehnúť za vnúčatkami. Takže nás zaujíma jednak táto plocha, o ktorú sa my ochudobníme, pokiaľ stárneme predčasne, a zaujíma nás táto krivka alebo táto plocha, kedy pretíňame tú čiaru alebo tú pomyselnú priamku tej samostatnosti a buď teda v tom vyššom veku vládneme a strávime nejaké krátke obdobie niekoľkých týždňov nesamostatnosti, kedy sa tí blízki a milujúci o nás postarajú a ten náš život končí, alebo to obdobie nesamostatnosti je omnoho dlhšie a končí naozaj celodennou 24-hodinovou opatierou, v lepšom prípade v milujúcom domácom prostredí, v bežnejšom prípade v nejakom sociálnom zariadení, kde sa tí starí ľudia zhromažďujú a kde prežívajú nie týždne a mesiace, ale prežívajú tam roky. Takže tieto dve miesta by nás mali zaujímať. Jednak by nás malo zaujímať, ako budeme mať tých síl a aké dlhé obdobie bude našej nesamostatnosti.
A samozrejme, keď viem, na ktorej tej krivke sa nachádzam, tak keď sa budem veľmi snažiť, a dneska máme mnohé prostriedky a máme na to aj medicínu dôkazov, ktorá hovorí o tom, že dokážeme to naše predčasné starnutie nejakým spôsobom zvrátiť. Dokážeme ho zvrátiť skoro, dokážeme ho zvrátiť aj vo vyššom veku. Ale v prvom kole a základná otázka je, že na ktorej tej krivke a kde v tej krivke sa nachádzam. Či je to v tom prirodzenom starnutí, alebo mám to starnutie neprirodzené, predčasné, urýchlené. A keďže 47% všetkých úmrtí a príčin všetkých úmrtí tvoria srdcovo-cievne choroby a to, či nám bije srdiečko, jedným zo základných parametrov, teda, že či proste prežívame, alebo teda, že či sme už niekde na konci, tak meranie veku srdcovo-cievneho systému si myslím, že je takým dobrým zrkadlom na to, aby sme vedeli, na ktorej tej krivke sa nachádzame. Či sa nachádzame v tom predčasnom starnutí, alebo je ten vek nášho cievneho systému relatívne primeraný a starne primerane nášmu veku. Pretože existuje chronologický vek, to je to, koľko máme rokov, a biologický vek, to znamená to, ako nám fungujú naše orgány. A o tomto nám bohužiaľ žiadna preventívna prehliadka u lekára nepovie. O čom nám hovoria tie preventívne prehliadky u lekára? Po 40-ke každý jeden môžeme absolvovať a mali by sme absolvovať preventívne prehliadky vo vzťahu k chronickým ochoreniam u svojho praktického lekára. Pani doktorka alebo pán doktor vám možno ukázal takúto tabuľku a tá tabuľka hovorí o tom v najbližších 10 rokoch, aké veľké je vaše riziko, že dostanete fatálnu kardiovaskulárnu príhodu, to znamená buď infarkt alebo inú srdcovo-cievnu príhodu, buď mozgovú príhodu alebo nejaké zapchávanie ciev na dolných končatinách. Do tej tabuľky obvodný lekár dodá údaje, jednak je to vek, jednak je to výška cholesterolu, výška tlaku, fajčenie a pohlavie. Na základe týchto parametrov nám povie tá tabuľka, či sme v nízkom riziku, to sú tie zelené čísla. Evidentne ženy sme v omnohom nižšom riziku, ešte v tom istom veku ako muži. A ako náhle starneme, tak vidíme, že tá tabuľka ide do tých červených čísiel aj u žien a aj u mužov. U mužov kontinuálne, u žien je to viacej skokovo od tých 50-55 rokov, keď prestávajú fungovať ženské hormóny, ktoré sú ochranné na srdcovo-cievny systém. To znamená, výsledkom takejto preventívnej prehliadky nie je to, že ako rýchlo starneme, alebo či mám predčasne zostarnutý srdcovo-cievny systém. Výsledkom takejto prehliadky je číslo, ktoré mi hovorí, aké vysoké je moje 10-ročné riziko vzniku nejakej srdcovo-cievnej závažnej príhody. Do 1% je nízke, do 5% stredné, nad 5% zvýšené a nad 10% vysoké kardiovaskulárne riziko. Ak to niekoho zaujíma, navštívte stránku uprevent.com a vypočítajte si svoje individuálne kardiovaskulárne riziko. Takže o tom, či sme naozaj v kondícii, alebo teda či budeme mať nejakú srdcovo-cievnu príhodu, môžeme teda odhadovať to riziko tej kardiovaskulárnej príhody v priebehu tých 10 rokov. A robíme to na základe nejakých rizikových faktorov, krvných testov, merania tlaku, fajčenia, pohlavia a veku. A výsledkom je nejaký semafor. To znamená, sme v zelenom čísle, v oranžovom alebo v červenom čísle. To hovoríme stále len o teoretickom čísle, ktoré hovorí o riziku. Nehovoríme o tom, že by sme zistili, ako naozaj tie naše cievy a ten náš kardiovaskulárny srdcovo-cievny systém vyzerá. My by sme sa chceli spýtať skôr toho tela na tej prehliadke preventívnej, ako staré sú tie naše cievy. A to je presne otázka pre arteriograf a nie je to otázka na preventívnu prehliadku. Máme viacero metód, ktorými dokážeme zistiť, či ako máme staré cievy. Takými naozaj sofistikovanými a aj medicínu dôkazov majúcimi meraniami je meranie kalciového skóre. To znamená, urobí sa CT a meria sa množstvo kalcia, to je to biele svietivé, toto je srdiečko a to biele svietivé je kalcium. Či viacej kalcia máte na srdci, tým väčšie je vaše riziko srdcovo-cievnych ochorení a tým staršie sú vaše cievy. Ako náhle máte to riziko nad 100, znamená, že máte zvýšené kardiovaskulárne riziko, určite sa pohybujete už v tom vysokom riziku nad 10%.
Druhá vec, ako dokážeme odmerať vlastne ten stav ciev konkrétny, nielen hladinu cholesterolu, je odmerať alebo pozrieť si krčné cievy sonografom. To znamená, zaujíma nás, toto je cieva prerezaná pozdĺžne ako hadica a tu je jemnúčká vrstva, ktorá sa volá intimomediálny index. A to je vrstva tzv. Teflónu, ktorý je na cieve a keď tie cievy starnú rýchlejšie, majú predčasné poškodenie, tak na tých cievach dokážeme vidieť takéto nánosy. Hej. A toto je vlastne príznak predčasného starnutia ciev. Nie je to len hladina cholesterolu a hladina tlaku a to, či fajčíte, či nefajčíte. Už na tej cieve vidíme, že to poškodenie tam je. Ďalším spôsobom, ako sa dá odmerať poškodenie ciev, je meranie ABI, to znamená tlaku na ramene a členku. To sa robí bežne u praktického lekára a na základe takéhoto merania, ak vám vyjde zlý výsledok, tak vám obvodný lekár povie, že máte zlé parametre ABI, to znamená, že máte príznaky nedokrvenia dolných končatín a pošle vás na odborné vyšetrenie. Takéto vyšetrenie väčšinou odhalí, že už máte poškodenie ciev na dolných končatinách. To znamená, zase to už hovorí o poškodení tých ciev, nie o rizikových faktoroch. Parametrom, ktorý dokáže merať arteriograf, je rýchlosť šírenia pulznej vlny. To znamená, meriame, ako nám fungujú cievy. Hlavnou úlohou veľkej cievy aorty, to je tá hlavná cieva, ktorá vedie krvičku smerom od srdca do tela, ďalej, jej hlavnou úlohou a hlavnou vlastnosťou je byť pružná. Prečo? Pretože to srdiečko, keď vypúdi krvičku, tak tá aorta, ktorá má nejaký priemer, ten priemer sa zväčší, ona pojme ten objem a tým, že je pružná, tak sa tá stena napne, ako keby sme do nejakej hadice alebo do balónika prifúkli nejaký vzduch. A samozrejme, tým stiahnutím tej cievy pri tej pružnosti tá krvička sa posúva. To, ako sa rozťahuje a sťahuje tá cieva, o tom hovorí rýchlosť šírenia pulznej vlny. Nejaké číslo, ktoré my dokážeme odmerať. A toto číslo je podľa guidelinov, to znamená podľa nejakých odborných doporučení, odborných spoločností, kardiologických, hypertenziologických parametrom, ktoré považujeme za parameter, ktorý môže povedať, že či ten pacient je nízko, stredne alebo vysokorizikový. Ako náhle to číslo je už vysoké, tak máme pacienta, ktorý už má poškodené cievy a má vysoké srdcovo-cievne riziko. To znamená, že v tých najbližších 10 rokoch je jeho riziko, že dostane nejakú srdcovo-cievnu príhodu vyššie ako 10%. To znamená, otázka je, že kedy použijeme alebo kedy môžeme využiť túto metódu je, že aké veľké poškodenie tej cievnej steny dokážeme odhaliť. Kým to ABI, to znamená meranie toho zapchávania ciev na nohách, odhalí až keď je to zapchávanie ciev, tá skleróza ciev pokročila, kalciové skóre a sonografia môžu odhaliť aj trošku menšie poškodenia ciev. Okay. Tak arteriograf dokáže odhaliť a vlastne na to je určený, aby povedal, v akom stave sú cievy, ako nám fungujú cievy, ešte vo veku mladšom, to znamená úplne ideálne vo veku od 20 do 40 rokov, už jen do 50, kedy ešte nemusíme v týchto ostatných vyšetreniach zistiť žiadne poškodenie, ale ten arteriograf, to je tá veľká šipka, nám dokáže odmerať, či tie cievy fungujú normálne, primerane, alebo fungujú už nenormálne, čo je vlastne prvý príznak predčasného starnutia. Takže presne na takéto meranie tej rýchlosti pulznej vlny používame arteriograf. Je to veľmi jednoduché meranie. Výrobcom sú maďarskí autori a maďarskí výrobcovia. Je to veľmi dobrá metóda, ktorá sa vo svete nie úplne použila, pretože samozrejme zo strednej Európy sa presadiť je niekedy ťažké, ale my, ktorí žijeme v tej strednej Európe, by bolo naozaj veľmi škoda, keby sme takúto skvelú metódu nepoužili. Je to podobné meranie, ako keď sa meria tlak krvi. To znamená, na rameno sa dá manžeta, ktorá je ale omnoho citlivejšia a tá manžeta meria tak ako tlaková manžeta vlastne pohyb tej cievnej steny. To znamená tú tlakovú krivku, ktorú tá cievna stena kopíruje. Tá srdiečko vypudí krvičku smerom do aorty, tá krv sa vlastne posúva smerom po aorte,
Toto je srdiečko až smerom k bifurkácii, k deleniu, kde už odchádza tá krvička ďalej do končatín. Tu sa odrazí. Môžeme si to predstaviť ako bežne, keď máte vodu v bazéne, tak keď na jednej strane do nej drgnete, tak na druhej strane bazéna sa vám odrazí a vracia sa vám naspäť. Samozrejme veľmi pomaly. Tuto na tej krivke je to nakreslené. Toto je ten tlak, ktorý to srdiečko vypudí. To znamená, to je tá prvá pulzná krivka. A tuto tá červená, to je tá odrazená. A záleží od toho, ako rýchlo sa tá krvička odrazí. Keď tá cieva je pružná, tak sa roztiahne a pomaličky sa stiahne a tá rýchlosť pulznej vlny je pomalá a nízka. Keď tá cieva je tuhá, tak sa toľko neroztiahne a tým pádom tá krvička sa vlastne posúva veľmi rýchlo a veľmi rýchlo sa vráti aj naspäť. To znamená, rýchlosť šírenia pulznej vlny je zrýchlená a tým pádom môžeme povedať, že tá pružnosť ciev je zhoršená. Je znížená prúžnosť ciev a zrýchlená rýchlosť šírenia pulznej vlny. Ako to potom vyzerá na meraní? To meranie nám ukáže takéto číslo. Je to číslo, ktoré normálne teda u zdravého človeka by malo byť pod 8 metrov za sekundu. Pod 10 metrov za sekundu. Len 10 metrov za sekundu je univerzálne číslo pre každú vekovú skupinu. A keď hovoríme, že nás to zaujíma aj hlavne u mladých ľudí, tak práve arteriograf toto vaše číslo namerané, toto je vaša hodnota, porovná s 10 000 meraniami, ktoré sú v pamäti toho prístroja. A dokáže vám povedať, kde na tej krivke priemerných hodnôt sa nachádzate. Tá pružnosť sa zhoršuje časom a vekom. Toto je veková krivka, to znamená, tuto je vek. A samozrejme časom a vekom je iné v 20-ke tá pružnosť a tá rýchlosť pulzovej vlny a iné je to v 60-ke. Je tu nejaká priemerná hodnota a buď sa ja nachádzam na tom priemere, alebo pod priemerom, alebo nad priemerom. Čo to znamená? Že buď sú tie moje cievy lepšie ako priemer, alebo horšie. Keď sa to premelie do tabulky, tak tuto vlastne mám ja svoju hodnotu môjho veku. To znamená napríklad v tomto výsledku je to 61-ročný človek a v 61 rokoch je priemerná hodnota 9,1. On má hodnotu 8,0 a prístroj mu hovorí, že takúto hodnotu majú pacienti alebo ľudia, ktorí majú 43 rokov. To znamená, povie mu veľmi s úvodzovkami a s nadsázkou, že má cievy ako 43-ročný. Samozrejme, nejaká ľahučká odchýlka takýchto parametrov existuje a dnes máme aj postupy, aj lieky, ktorým toto dokážeme zvrátiť. To znamená, tí, ktorí majú už naozaj závažné poškodenie, to znamená nad 12, tí, ktorí sú nad 10, tí majú zvýšené riziko. Tam naozaj by sme mali byť v strehu a robiť všetko preto, aby sme to znížili. Nad 12 to už sú väčšinou chorí ľudia, ktorí by sa mali liečiť. Ale ak ste niekde nad tým priemerom a máte 20, 30, 40 rokov, tak takisto je dobre sa zamyslieť, že prečo mám ja príznaky predčasného starnutia tej veľkej cievy, mám zhoršenú prúžnosť tej aorty a čo by som preto mohol robiť. Druhé číslo, ktoré ovplyvňuje vlastne to, že tá krv sa rýchlejšie posúva, že tá cieva nie je až taká pružná, je, že ten odraz urobí to, že tá krvička sa odrazí a vráti sa naspäť rýchlejšie. A to hovorí o tzv. Centrálnom pulznom tlaku. A tým pádom tlak, ktorý je zrazu pri srdci, a ktorý sa prenáša aj do mozgových tepien, je vyšší ako tlak na rameni. Čo to znamená? Že ja odmeriam tlak manžetov normálne u lekára a vyjde mi tam napríklad 135/80 a myslím si, že som úplne v poriadku, ale tento prístroj dokáže odmerať a vypočítať tlak, ktorý je nie na rameni, ale je pri srdci. Pretože tam priratáva aj tú odrazenú vlnu, ktorá sa odrazila a rýchlejšie ako keby dorazila do toho srdiečka a zvýšila vlastne ten tlak v tej aorte. A to sa volá centrálny systolický tlak a tento tlak je základným parametrom preto, aby sme mohli povedať, keď je vyšší, že ten pacient je rizikovejší na akékoľvek srdcovo-cievne ochorenia a napríklad najmä na porážky. A preto doporučenia odborných spoločností hovoria, že rýchlosť šírenia pulznej vlny, to znamená to PVV, je
nezávislý rizikový faktor kardiovaskulárnych ochorení a dokáže predikovať, to znamená dokáže predpovedať to poškodenie ciev, nielen infarktu, ale aj kardiovaskulárnej príhody, mozgovej porážky a iných. Dokáže o mnoho viacej odhadnúť to riziko týchto príhod kardiovaskulárnych viacej ako tie jednoduché rizikové faktory, ako je napríklad cholesterol, cukor alebo to, či fajčíte. Ďalšie, kde sa to dá použiť? Samozrejme, u pacientov, ktorí sú v liečbe, napríklad liečím si tlak a zaujíma ma, aký tlak je môj centrálny, ale tak, ako som už povedala, u tých 20, 30, 40 ročných, to znamená vtedy, keď mám niekde v rodine predčasné srdcovo-cievne príhody, v rodine majú všetci v 40-ke, v 50-ke infarkty, hej, rodičia, otec, starý otec riešili takéto závažné ochorenia, ja mám zrazu 35-40, mám rodinu, zaujíma ma to, tak to je presne to obdobie, kedy by sme takéto vyšetrenie mohli spraviť a ten výsledok by nám mal povedať, že áno, v kľude je to v poriadku, alebo pozor, musíme sa nad sebou zamyslieť a musíme niečo robiť. Druhý parameter, ktorý dokáže vyšetrenie arteriografom povedať, je tzv. Augmentačný index. Augmentačný index, keď meriame tie tlaky v tej cieve, to znamená na tej manžete, meriame, ako vlastne tá pulzová krivka ide. Hej, najprv je tam ten veľký tlak, keď to srdiečko vypudí tú krvičku a potom je tam ten odrazený tlak, ktorý hovorí o tom, že sa tá krvička odrazila. Pri tom prvom, to znamená pri tej rýchlosti a pružnosti a centrálnom tlaku, sme hovorili o tom, ako blízko je to tej prvej vlne. To znamená, ako rýchlo sa to odrazí. U augmentačného indexu nás zaujíma, koľko sa toho odrazí. Prečo? Pretože keď sa odrazí primerane malé množstvo, to znamená, že tá periféria toho cievneho stromu je otvorená a to prekrvenie tých orgánov a končatín je úplne na poriadku. A teda, že tie cievy fungujú tak, ako majú. Pretože základnou funkciou ciev je viesť krv tam, kde majú. Veľká cieva, jej funkciou je byť pružná, drobné cievy, ich funkciou je viesť krv tam, kde majú byť. To znamená regulovať ten svoj priesvit, byť dostatočne otvorený, aby tie orgány boli dostatočne prekrvené. Toto je normálny obrázok, to znamená, že ten odraz je menší ako tá prvá vlna. Toto je úplne primerané. To znamená, že takýto obrázok hovorí, že tie drobné cievy sú otvorené a že nám fungujú správne. Druhý obrázok, keď tie cievy sú privreté, tak tá odrazená vlna je pomaly vyššia ako tá prvá vlna a nejakým matematickým vzorcom sa teda potom vypočíta nejaké číslo toho augmentačného indexu. Keď tá krivka vyzerá takto, znamená to, že nie je veľká cieva, ale tie drobné cievy na periférii, to znamená jednak orgány, ale aj končatiny, svalové tepny, nefungujú správne. Sú viacej ako keby privreté. A to nie je dobre, pretože tým pádom ten náš organizmus nie je dostatočne prekrvený. Takže toto je normálny nález a ten augmentačný index je minus 40, tuto je minus 38, norma je minus 40 a nad minus 40, pretože to je záporné číslo, tie hodnoty sú negatívne, tuto je napríklad až plus 40, tak toto určite je patologická chorobná krivka, ktorá hovorí o tom, že ten pacient to vôbec nemusí cítiť, ale tá jeho periféria je veľmi zle prekrvená. A vlastne je to jeden z prvých príznakov nefungovania endotelu. Endotel to je tá výstielka vlastne toho cievneho systému. Hej. Má to okolo 70 metrov štvorcových a 1,7 kg, ale hlavne je to orgán, ktorého hlavnou funkciou je na základe určitých signálov regulovať ten prietok. A keď toto nefunguje, to je vlastne prvý príznak nefungovania ciev. Takže to vyšetrenie arteriografom nám dokáže povedať dva parametre. Jednak je to tá rýchlosť pulznej vlny a druhý parameter je vlastne augmentačný index, ktorý by mal byť minus 40 a viacej. Takže ak rozmýšľate nad vyšetrením arteriografom,
Na čo je to dobre? Je to vtedy, keď mám určitý vek a všímam si, že okolo mňa tí ľudia starnú a mám pred očami rodičov, ktorí napríklad môžu takisto, alebo príbuzní, ktorí môžu starnúť predčasne. Uvedomujem si vlastné starnutie a v zodpovednosti sám k sebe by som chcel vedieť, v akom štádiu sa nachádzam. Pretože pokiaľ sa zistí a odmerajú mi, že starnem predčasne, tak je len na mne, aby som niečo urobil. Ale v prvom kole, aby som vedel, čo mám robiť, musím mať nejaký parameter, ktorý mi hovorí o tom, že kde sa nachádzam. To znamená, mám sa báť tej aterosklerózy? Nie. Najprv sa musím zhodnotiť, to znamená, môžem si zhodnotiť u praktického lekára moje individuálne riziko na základe cholesterolu, veku, fajčenia, pohlavia a tlaku. Vyspadne mi z toho nejaké riziko srdcovo-cievnej príhody a potom by som sa mohol zamerať aj na zistenie nejakého stavu ciev. To znamená zvoliť primeranie veku a po dohode s lekárom aj nejaké vyšetrenie, ktoré mi povie naozaj reálne o stave ciev. To znamená nielen o riziku, ale o tom, niekde mi niečo odmerá, čo mi povie, v akom stave tie cievy sú. To znamená, až po odmeraní toho veku ciev spolu s tým rizikom, až potom môžem zhodnotiť, že či naozaj tá moja obava je primeraná, neprimeraná a pokiaľ to číslo nevyjde dobre a naozaj výsledkom tohto vyšetrenia je, že môj srdcovo-cievny systém a hlavne teda ten cievny systém vykazuje príznaky predčasného starnutia, tak nemôžem hádzať flintu do žita, ale je to naozaj reálny problém a ja by som sa mal zamysleť nad tým, že to, čo robím a ako sa starám o ten môj motor, o to moje telo, tak nie je dobre a mal by som sa nad tým zamysleť. A dnes sme niekde úplne inde a máme sofistikované postupy, ktoré majú medicínu dôkazov na to, aby sme dokázali aj takéto parametre, ako je napríklad pružnosť ciev alebo periférna rezistencia, to znamená endotelová dysfunkcia, aby sme ich dokázali nejakým spôsobom zlepšiť, aby sme ich dokázali odvrátiť to rýchlejšie starnutie srdcovo-cievneho systému. A základnými parametrami, alebo nejakými postupmi, ktoré na to pomáhajú, sú strava, pohyb, spánok, ale naozaj už máme aj lieky pre tých, ktorí to potrebujú, ktoré dokážu spomalovať starnutie ciev. Ak vás takéto vyšetrenie zaujíma, neváhajte a kontaktujte kohokoľvek, kto vám o tomto vyšetrení hovorí.